Tak sa presúvame k bludisku, asi niečo málo o ňom aj povieme. Prvotná myšlienka vzniku bludiska bola v roku 2017. Autor projektu a rodak zo Starej Ľubovne, Jozef Romaňák, inšpirovaný ľadovým labyrintom v Zakopanom, pomenoval toto dielo po svojej manželke Viktórii. Viktoríne záhrady majú rozlohu až 11 000 m2 a najväčšiu časť z nich zaberá práve jedinečné bludisko Čertová skala, ktoré je najväčšie svojho druhu v strednej Európe. A my teraz ideme do ňoho v rámci valentínskeho blúdenia nazrieť, ale či aj vyjdeme. Dostali sme takýto papier a máme plniť úlohy. Máme nájsť nejaké sochy, pri ktorých budú otázky a potom si to vymeníme a zistíme, či sa k sebe hodíme. Bludisko ti povie pravdu. Sme sa vrátili naspäť. Takže opačným smerom. Tak ideme naspäť tam, jak sme išli, ale neodbočíme a pojem rovno. Smola, niekto už dnes našiel poklad. Napíš, ako si predstavuješ váš spoločný život do 30 rokov. Striga vie čarovať, ale aj láska je kúzlo. Napíš rimovanú vetu alebo krátku báseň o vašej láske. To sa už teším na tú zamilovanú básničku, to mi potom prečítaš. Vidno, že Janik má orientačný zmysel, lebo ani nie 10 minút a už sme tu v cieli pri tejto vežičke. Takže musíme sa čmochtať ďalej, lebo máme za úlohu 9 týchto nájsť slov. Čert skúša lásku. Napíš jednu drobnú chybu partnera, ktorú však aj tak miluješ. No tak pokračujeme ďalej. K tým sochám. Fara žehná láske. Napíš krátky osobný sľub, ktorý by si partnerovi dal. No, tak čujme. Pán Hradu chráni svoju pevnosť rovnako ako vy svoj vzťah. Napíš, čo by si urobil pre ochranu vášho vzťahu. Janík už píše. Už len 3 úlohy musíme splniť, ale sme sa tu dajak zamotali teraz. Haha! Láska by mala byť plná smiechu. Napíš najvtipnejší spoločný zážitok, ktorý si s partnerom zažil. Takže dookola bližšie. Postavte sa chrbtom k sebe, spravte každý 2 kroky vpred, zavrite oči, otočte sa a skúste sa po slepiačky nájsť ústami pre bosk. Tak, našli sme aj posledného. Mudrc. Láska je múdrosť. Napíš 3 najdôležitejšie hodnoty, ktoré sú podľa teba základom pevného vzťahu. Neopisuj! Bol nám udelený titul Pravá láska. Tým, že je zima, tak sme to mali o dosť uľahčené, lebo vidno cez kríky na druhú stranu. Ale tak sme tam boli hodinu.